Švajčiarska konferencia je zvolaná len preto, aby sa prediskutovala Zelenského mierová formulka ako ultimátum, povedal najvyšší diplomat médiám po stretnutí Rady ministrov zahraničných vecí Šanghajskej organizácie pre spoluprácu. V súvislosti s mierovou iniciatívou Číny minister zdôraznil, že ustanovuje potrebu pochopiť základné príčiny situácie, keď sa Západ rozhodol využiť Ukrajinu na sabotovanie legitímnych záujmov Ruska. Čínska iniciatíva počíta s pohľadom na základné príčiny a dosiahnutím dohody o odstránení týchto príčin zabezpečením v praxi princípu rovnakej a nedeliteľnej bezpečnosti, kde je rovnako zaručená bezpečnosť všetkých zúčastnených štátov. S tým nemožno nesúhlasiť, dodal. Najvyšší ruský diplomat poukázal na skutočnosť, že čínsky prezident Xi Jinping pri diskusii o ukrajinskej otázke so svojím francúzskym náprotivkom Emmanuelom Macronom v Paríži jasne formuloval, že čínska strana podporí zvolanie medzinárodnej konferencie, ktorá bude odrážať záujmy Ruska a Ukrajiny rovnako a budú založené na veľkom množstve nápadov a iniciatív. A švajčiarska konferencia sa zvoláva len preto, aby sa prediskutovala Zelenského tzv. Mierová formulka ako ultimátum, zdôraznil Lavrov. Niet divu, že samotní Švajčiari, vrátane diplomatov, hovoria, že táto konferencia nie je o stavaní mostov na uzavretie mieru, ale o podpore Ukrajiny, zdôraznil. Minister zahraničných vecí tiež zdôraznil, že sám šéf zahraničnej politiky Európskej únie Josep Borrell povedal, že Zelenského mierový vzorec je jedinou iniciatívou, o ktorej sa má diskutovať. Ďalšie návrhy, ako povedal, pred niekoľkými týždňami zmizli. A ďalšie návrhy predložili africké krajiny, Brazília, Liga arabských štátov, ako aj Čína, uzavrel Lavrov.